Proste stret s realitou takže na globálnej škále 250 miliónov aut, čo behá v Európe, vytvoriť zhruba 1%, 1,2% svetových emisí. Keď by sme ich aj hneď zo dňa na deň vymenili za elektromobily, ktoré majú uhlíkovú stopu, to si nehovorme, že nemajú, pretože je kopec elektrárny, ktoré ich dostávajú na uhlie a na plyn a navyše aj tie baterky sa musia niekde vydolovať, ten kobalt, mangán a neviem, aké sú tam a meď. Čiže možno to má uhlíkovú stopu nie 1,2% ako všetky tie fosilné autá, ale 0,5%. Tak teraz možno kvôli 0,5% zlepšeniu alebo zníženiu emisí my ideme zabiť automobilový priemysel v Európe, ktorý bol najlepší na svete. Možno Japonci mu vedeli konkurovať, ale bol lepší ako v Amerike, bez debaty. Lepší ako v Číne, dlho. Pretože nie my, ale ako tie automobilky, tie nemecké, francúzske, talianske, majú tie patenty 100 rokov a už to vyšperkovali do dokonalosti a teraz sa toho musia zbaviť. Takže to ma mrzí, ale mrzí ma to o to viac, že sa to vymení za niečo, čo prinesie úplne marginálne zlepšenie v životnom prostredí. A to je to, čo mi troška vadí na niektorých slogánoch. A to je jedno, či to je Únia, najmä Únia, ale nemám nič proti Únii, len ako keby proti tomu, že najprv povieme slogán, veľký, dobrý, ale potom začneme počítať v Exceli, že čo to vlastne znamená prechod na úplnú elektromobilitu. Čo to znamená so sieťou, čo to znamená, koľko nových elektrární sa musí postaviť, koľko nových káblov medzi krajinami, desiatky tisíc kilometrov, odkiaľ sa budú voziť tie vzácne suroviny. Takže všetko bude podľa mňa oveľa pomalšie, ako možno sme si mysleli, a možno ako tie headlineové titulky v novinách naznačujú, ale myslím si, že v celej spoločnosti musia viac prevládnuť racionálne diskusie nad emočnými diskusiami, ale jednoducho neopakujme zbytočne chyby, ktoré už iní dávno urobili, lebo je to zbytočne drahé a tých peňazí nie je nikdy dosť.